Ja som Clarissa a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a toto video je úplne random. Je teraz sobota ráno, teda vlastne je 12 hodín. Je dnes sobota a ja som rozmýšľala, čo by som si dala na obed. Rozmýšľala som, či si nedám ramen, ale povedala som si, že toto jedlo som mala včera a nemám vo zvyku jesť jedlo každý deň. Jo, to isté. Pretože som z toho už potom otrávená. Ale dostala som strašnú chuť na našu slovenskú klasiku, čo sa volá brinzové halušky. A samozrejme mala som trošku chuť aj na pyrohy, jo, či už zemiakové, alebo brinzové. Jo, toto video bude celé o jedle. No a tak som si povedala, že dobre, ja si to uvariť sama nemôžem, pretože na to nemám ingrediencie, práve upratujem byt a asi si urobím takú náladu, že si objednám niečo z reštaurácie. Zadala som do jednej nemenovanej stránky slovo brinzové a nič mi tam nevyšlo, ale nebojte sa, nevzdala som to. Potom som vyskúšala tam dať halušky a drp, vyšlo mi u jednej reštaurácii, že robia brinzové halušky. A ja si tak vravím, že brinzové halušky v Prahe? Viem, že už mi párkrát Češkovia vraveli, že a my tu bežne máme brinzové halušky v reštaurácii. A ja som si vždycky vravela, že to musí byť aký buk. Niekedy aj v slovenských reštauráciách to nevedia urobiť na 100%. Najlepšie je si sám doma urobiť brinzové halušky, no ale z donášky mi prišlo toto. A ideme to ochutnať. Mali by to byť brinzové halušky so slaninou, tak ja som zvedavá, v akom stave to je. Keď si to viem takto chytiť z dola, tak cítim, že je to veľmi horúce. Neviem, či máme vo zvyku mať také horúce brinzové halušky, keď ich doma varíme, pretože brinzové halušky by mali byť letné. Takže už podľa toho vieme, že je to zohriaté jedlo. Donáška mi došla asi za 30 minút, čo brinzové halušky sa bežne robia dokonca aj 2 hodiny. OK, takže ideme si to unboxnúť. Tak, rozbalíme si to. OK, to je divné. Dobre. Došlo mi to v takejto krabičke a vyzerá to nejako takto. No neviem, či toto jedlo som odvážna si dávať na svoj tanier, pretože sa bojím, že sa nejako poškodí. Vidlička is here. A ideme si to otvoriť. Dobre, nevyjadrujem sa, čo už teraz vidím. Tá vôňa. Namiesto toho, že tam je brinza, tak cítim, ako keby namiesto brinze tam bol syr. Dobre. Jak to na mňa vyšplechlo. Takže ako vám môžem ukázať, tak... Ne, mám špinavý mobil. Mohlo sa mi to... Ja som debil. Brinzové halušky vyzerajú nejako takto. Vytvorte si na to vlastný názor, pretože... Neviem prečo, ale tu je to taká cibuľa a jo, bežne tu vidíme naokolo, že je tu slanina. A vyzerá to ako keby halušky do polievky. Dobre, ale možno to nebude atraktívne vyzerať a možno to bude dobre chutiť. Takže let's go. Dobre. Ten zvuk. Počkaj, ja vám to chcem nahrať. Je to veľmi divné. Ako nechutí to najhoršie, ale nie je tam žiadna láska v tom jedle. Ja neviem, ako to mám inak povedať. A je to úplne suché. Ty kokos, toto by som si dobrovoľne neobjednala. To je zohriaté jedlo. To mali podľa mňa takto vždy v krabičke. Len to zohriali a potom to len čupci kuriérovi a no pošlite to tej Kláre. Keď toto vážne Česi považujú za brinzové halušky, tak som veľmi sklamaná. Chápem, je to reštaurácia, robiť to sám doma je to úplne niečo iné. Ale som sklamaná, že toto podávajú ľuďom v reštaurácii. Akože horšie brinzové halušky som nemala. Dobre, teraz ideme spapať slaninu. Slanina je dobrá. Slanina je veľmi dobrá, ale poviem vám takto, takúto cibuľu som ešte nezažila na brinzových haluškách. Akože už mi to začína aj pomaličky chútiť. Ja sa zamýšľam vôbec nad tým, či je toto vôbec brinza. To je niečo neskutočné. Všetko mi spadlo. Tak vám poviem, že toto jedlo veľmi zachraňuje slanina, pretože slanina každému chutí. So slaninou je to dobré. Akože dokážem to spapať, ale jo, my tu vlastne ešte máme pažitku. Ukážem vám takto, máme tu pažitku. Zvláštne, je to zvláštne. Akože jem to, jo? Ale normálne sa teším, ako prídem domov a najem sa z úžasných brinzových halušiek. Je to strašne suché, pozrite. No aha, brinzové halušky by mali byť ako keby také kašovité, jo? Proste nemali by byť také suché, že keď ti to proste ide dole krkom, no tak nemalo by to byť tuhé, ale malo by to byť také, že vám to pohladká ten krk, jo? Preto ich všetci máme radi. Ale normálne tu je to na takej úrovni, že sa vôbec zamýšľam nad tým, že či je to vôbec tá brinza. Zatiaľ som už toľko odjedla. No ja sa tak teším na Slovensko. Tak ale tak vám poviem, čakala som, že to bude niečo horšie. Jo, pretože viem, že raz som si z reštaurácie objednala sírové penne a to bolo niečo strašné, akože to bolo neporovnateľné s týmto. Áno, toto je oproti tomu delikatesa. Nechutilo mi to vôbec, bolo to také nejedelné.
Bolo to až príliš slané a ten sýr bol strašne umelý. Toto neberem ako za hlavné jedlo, z ktorého by som sa mala dobre najesť. Nechcem nejak to celé vyhodiť, pretože ak by som to mala tu v byte, no tak by mi smrdel celý byt. Chcem to nejako pojesť, ale určite si potom objednám aspoň nejaký slepačí vývar, pretože to je... No mňam, toto je jedlo. Niekedy si vravíte, že Praha, hlavné mesto, že tu musia byť úžasné špičkové reštaurácie. Nebudem klamať, ale to som si ja myslela, keď som tu išla. A je to totálna blbosť, pretože ty máš niekedy problém pohľadať nejakú dobrú reštauráciu. OK guys, takže ak sa vám toto videjko páčilo, určite nezabudnite hodiť like. Viem, je to úplne random video, ale myslím si, že niekoho zaujalo. Česi, ak takto jete brinzové halušky, dávate si to v reštaurácii a vyzerá to nejako takto podobne, tak to vám odporúčam ísť na stredné Slovensko do reštaurácií, tam je to ešte nejako dobré. Alebo urobíme nejaký fans meeting, kde bude Clarissa variť brinzové halušky. Alebo ako som varila brinzové halušky v tomto videu. Áno, ľudia, chcem vám ukázať, že robíme brinzové halušky. Je to geniálne, ako vždy. Ja fakt zbožňujem brinzové halušky. To je najlepšia vec na svete, to je najlepšie jedlo. Pomohla by som urobiť tutoriál na YouTube na správne brinzové halušky. Dobrý nápad. To boli úžasné brinzové halušky a toto, akože to co je? Mi sa to vysype. A okej, ľudia, ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, snad normálneho. Čauko.